seržant, pověz nám něco o sobě. Takže, viete, vyrastal som v jednej dedine na východe Slovenska. Volá sa to, že Košice a je to tam celkom pekné. Ono, hned jak som sa narodil, tak do nohy ma kusal cigan. Ale to nevadilo, ja som sa predral a teraz som tu. Jaké bylo tvoje dětství? No ako vravím, proste bolo to ťažké, lebo všade boli takí tí temnejší spoluobčania a oni všetko tam kazili proste. Tam nebola žiadna slušná zábava, tam bolo furt len toto. Samé vojny a mafia čierna. Bolo to zle. A co ve škole? No ve škole sa to celkom dalo. Vieš čo, ako chodil som na také tie súťaže, vieš, ako Hviezdoslav Kubín a také. To asi nemáte tam v Čechách, vy máte niečo obdobné. No ale proste také recitačné. Ja proste snažil som sa využiť svoj talent a byť nejaký taký prospešný. No a myslím, že sa mi to podarilo. Teďkom taká osobnější otázka. Kolik vám je? No tak, vieš čo, seržantovi Buchtovi, čiže ako mne, je 32. Ale stále je mladý. Stále je použitelný. Presne tak. Stále ešte má všetky funkčné veci. Máš auto? Auto nemám. Ale... Áno, prosím, traktor mám, ale nepoužívam ho ako na diaľnicách, iba tuto, ako po normálnych cestách. Lebo už som mal také opletačky. Že akože s kamionom ne toto a ja vravím, že však, ale však to je normálne vozidlo. Že však ja nemám iné, že keby mám iné, že však ja pôjdem na diaľnicu s iným, ale no ten policajt, že proste ne. Jako má s tým problémy. Co tě baví za sport? Tak vieš čo, velice je taký zajímavý sport, že sa to volá, že vodné polo. No, človek by si myslel, že to je niečo ako fotbal vo vode, ale no ono to je vlastne fotbal vo vode. Takže my děkujeme zde seržantovi za jeho krásný rozhovor. Áno, ďakujem. Jak môžete sa ešte vyjadriť k divákom? Že viete, ja otvoril som vám tu svoje srdiečko, aby ste vedeli, že ja som iba obyčajný človek. Ja nepotrebujem žiadnu žiadnu veľkú nejakú podporu. Ja sa prebijem aj sám proste. Cez tých ľudí ja to dokážem. Áno, ďakujem. Dáte nám na vás nějaký kontakt pro diváky? No, viete čo, na môj kontakt, myslím, že bude v popise videa. A tuto teraz beha po obrazovke. Tuto. Môžete ho vidieť. Dobre. Jo. Takže my se rozloučíme. Ano. Děkujeme ještě jednou za rozhovor. Ďakujem, zdravím vás. Dovidenia.